trakčného vedenia spôsobená poruchou na poslednom vozni nákladného vlaku. Poprvé, rýchle odpojenie poškodeného úseku. Po druhé, príjazd pracovnej časy opravovne trakčného vedenia. Nie, táto pracovná časa vlastnými silami rozsiahlu haváriu neodstráni. Treba nasadiť pracovný vlak trakčného vedenia. Pracovný vlak trakčného vedenia prichádza na miesto rozsiahlej havárie, ako náhle to dovolia prevádzkové podmienky. Vzhľadom na charakter havárie trakčného vedenia je výhodnejšie pracovný vlak na miesto nehody sunúť. Výluka je pochopiteľne zabezpečená, zostáva teda vyplniť B príkaz a zabezpečiť pracovisko skratovacími tyčami. Hlavnou výhodou pracovných vlakov trakčného vedenia je dlhá súvislá pracovná plošina. Tá umožňuje nielen nasadenie väčšieho počtu pracovníkov, ale odstráni časté popochádzanie, tým aj stratový čas a podstatne skráti prúdovú výluku. Vlak, ktorý haváriu spôsobil, prešiel dotrvačnosťou mimo poškodený úsek, preto jeho vyprosťovanie odpadá. Oprava poškodeného úseku trakčného vedenia sa môže začať. Náradie i nové časti trakčného vedenia si montéri pripravili na plošinu, môžeme teda pracovný vlak opatrne sunúť pod prvú časť poškodeného úseku. Po zastavení vlaku najprv z pracovnej plošiny demontujeme všetky poškodené časti, ktoré musíme nahradiť novými. Ďalší postup sa podobá postupu prác pri rekonštrukcii trakčného vedenia. Rekonštrukciu trakčného vedenia robíme spravidla pri zmenách polohy koľají. V našom prípade rekonštrukcie však musíme trakčné vedenie rozšíriť na ďalšiu staničnú koľaj. Najprv zabezpečíme všetky bezpečnostné opatrenia. Pri práci na trakčnom vedení sú nevyhnutné. Táto rekonštrukcia
rekonštrukcia trakčného vedenia pripomína prácu pri elektrizácii trati. Stožiare ani brány ovšem stavať nemusíme. Montážne plošiny MTŽ-20, určené pre prácu vo veľkých výškach, využijeme na montáž závesov nového nosného lana, na priečné nosné lana, na tzv. Reťazovky. Lištu a ťahadlo kotevného nadstavca nosného lana upevníme na jeden zo stožiarov, ktoré už v stanici sú. Pripevnení na horné smerové lano oddelíme záves izolátorom od závesnej svorky nosného lana. Až po skončení montáže závesov privezieme pod rekonštruovaný úsek pracovný vlak trakčného vedenia s jeho dlhou súvislou pracovnou plošinou. Z rozvinovacieho vozňa podáme na plošinu koniec nového nosného lana, ktoré najprv ručne rozvinujeme po pracovnej plošine. U každého prevesu si pripravíme kladky na horné smerové laná, blízko závesných svoriek a nosné lano do kladiek zavesíme. Po rozvinutí nosného lana po celej plošine pracovného vlaku odpojíme rozvinovací vozeň a zabrzdíme ho ručnou brzdou. Pracovným vlakom ťaháme nosné lano a rozvinujeme ho postupným popochádzaním po celej dĺžke kotevného úseku. Skôr ako pripojíme koniec nosného lana ku kotevnému nadstavcu, musíme ho napnúť. Na to použijeme lanové branozdvíhadlo, pomocou ktorého napneme celý kotevný úsek nosného lana odrazu. Izolátor, koncovka, a napnuté nosné lano je spojené s kotevným nadstavcom. Ešte prevesenie skladiek do závesných svoriek a montáž nového nosného lana rekonštrukcie trakčného vedenia sa končí.
zavesením provizorných vešiakov na nosné lano a ich rozdelením v medzistožiarovom poli už prechádzame na prípravu montáže trolejového drôtu. Oprava havárie, ktorú sme opustili po demontáži poškodených častí, je v tej istej pracovnej fáze. Aj tu elektromontéri pripravujú montáž strhnutého trolejového drôtu. Niektoré pôvodné časti môžu použiť. Poškodené izolátory, vešiaky, ramená stožiarov či bočné držadlá nahradzujú novými. Po novom pristrojení stožiarov pripevníme trolej do bočných držadiel a provizorných vešiakov. Na smerovej a výškovej regulácii trolejového drôtu veľmi záleží. Preto jej majster venuje takú pozornosť. Oprava tejto havárie trakčného vedenia nebola vlastne príliš zložitá. Trolej zostala nepoškodená, ani ju nebolo treba vymeniť. Výmenu trolejového drôtu si však tiež ukážeme. A to pravidelnú výmenu, ktorú určuje hustota premávky elektrickej trakcie a z toho vyplývajúca miera opotrebovanosti troleje zberačmi trakčných vozidiel. Technológia, ktorú budeme sledovať, nie je predpísaná. Podľa miestnych podmienok môže inde prebiehať trochu inak. Najprv starú trolej upevníme branovzdvíhadlom, aby zostala napnutá a vyvesíme ju z kotevného nadstavca. Z rozvinovacieho vozňa podáme koniec nového trolejového drôtu na pracovnú plošinu. Časové dodržanie prúdovej a dopravnej výluky je zákonom, preto je montáž koncovky novej troleje pripravená napred na spojenie s kotevným nadstavcom. Spustíme pracovný vlak a pomalou jazdou rozvinujeme novú trolej na pracovnú plošinu. Počas jazdy provizorne zavesujeme nový trolejový drôt k starej troleji. Používame na to drôtené očká u prúdových svoriek vešiakov, u bočných držadiel zavesujeme novú trolej do drôtených hákov. Takto rozvinieme nový trolejový drôt naraz v dĺžke celého kotevného úseku. Po zastavení pracovného vlaku novú trolej opäť napneme branovzdvíhadlom, starú trolej odstrihneme a vyvesíme z kotevného nadstavca, s ktorým spojíme nový trolejový drôt. Nový trolejový drôt musíme ešte prevesiť. Spustíme preto znova pracovný vlak, tentoraz opačným smerom.
popocházaním prejdeme naspäť kotevný úsek a pri každom zastavení po celej dĺžke plošiny uvoľňujeme starý a vešiame nový trolejový drôt k trakčnému vedeniu. Do vešiakov, do bočných držadiel, ich prúdovým prepojeniam. Pri každom zastavení nezabúdame na výškovú a smerovú reguláciu troleje. Výmena trolejového drôtu sa končí. Ako nevyhnutná kontrola montáže novej troleje slúži pantografová skúška, ktorou sa končí každé použitie pracovného vlaku pred novým zapnutím prúdu. Vidíte, pracovný vlak odchádza po oprave havárie. Aj tu sa začína pantografová skúška, rovnako ako po výmene trolejového drôtu a rovnako ako po rekonštrukcii trakčného vedenia. Ide o konečnú smerovú reguláciu a záverečnú previerku kvality práce všetkých elektromontérov pracovného vlaku trakčného vedenia.